Futbal je jedným z najstarších športov na svete. Je to hra, ktorá si získala množstvo aktívnych aj pasívnych fanúšikov. Veľkú priazeň si zachováva dodnes, o to viac, keď sa spojí s peknou myšlienkou, ktorou je v tomto prípade vzdanie úcty úspešnému brankárovi a rodákovi zo Spišskej Novej Vsi. Tak je fajn, že skrátka na tú minulosť sa nezabúda a vlastne aj v Spiške máme veľa, veľa vzorov. Aj pán Frank je veľkým vzorom pre našich budúcich futbalistov. Takže určite tento memoriál je veľmi dôležitý aj z tohto titulu, že tá minulosť nás posilňuje v tom, aby sme boli lepšie aj v budúcnosti určite. Je to spomienka na otca, ale veď ja si už tie časy nepamätám, keď hrával, takže už vychádzame len z takých ústriškov novín, čo zostalo a tých pár fotiek starých. No a samozrejme veľmi to poteší a sme radi, že ten turnaj pokračuje ďalej. Kariéra Andreja Franka začala napredovať v roku 1932, keď v bránke nahradil zraneného spoluhráča aj napriek tomu, že bol ľavým krídelným útočníkom. 4 roky potom začal pôsobiť v klube Sparta Praha. Memoriál s jeho menom sa v našom meste konal po 28. krát a prilákal množstvo kvalitných tímov. Najlepšie družstvo, by som povedal, čo sa týka mládeže v rámci Slovenska, konkrétne Emeška Žilina, FC Košice, domáci Spišská Nová Ves a FK Poprad. V športovej hale sa odohrali zápasy, v ktorých hráči predviedli veľkú dávku súťaživosti. Tí ostatní sa postarali o neopísateľnú atmosféru. Bolo to hodne ťažké, ale každý sa tam musí probojovať tam, kde je. No náročné, každý zápas je náročný, ale pre nás ľahké. Začiatek sa nám moc nepovedal, ako vo tretí místo a potom sme to dotáhli, tak sme vyhráli. Takový náročný, no docela, hodne. Jo. Napriek neľahkým zápasom bol turnaj pre hráčov veľkou skúsenosťou. Boli to dobrí superi z hociakých krajín. Ktorý tým bol podľa vás taký, že najkvalitnejší? Žilina. Žilina. Žilina, no. No a svoje prvenstvo hráči zo Žiliny obsadili v oboch kategóriách. Domov si tak odniesli okrem dobrého pocitu aj symbolický pohár Andreja Franka. Ktoré skončilo v výhru? Poriadne to oslavíme v šatni a posunie to nás ďalej o dosť. Futbal je vášňou pre všetkých, ktorí sa podujatia zúčastnili a tak na konci odzneli aj prísľuby, že pri tomto športe ostanú. Áno! Áno! Rozhodne! Minimálne 100 let!